Dnešná náročná doba výrazne zatienila život mnohým seniorom, aj z dôvodu, že patria k najohrozenejšej skupine. Tí, ktorí sa nachádzajú v zariadeniach sociálnych služieb, zostali na dlhé mesiace bez osobného kontaktu so svojimi najbližšími a ich každodennými pomocníkmi sa na teraz stali mobilné telefóny, ktoré im aspoň čiastočne nahrádzajú ten dôležitý kontakt. Veľkú úlohu pre ich zvládanie náročných dní zohrávajú pracovníci zariadení, ktorí robia aj nemožné preto, aby seniori nestrádali po psychickej ani fyzickej stránke. A mnohé zariadenia vychádzajú v ústrety nielen starkým s celoročným pobytom. Veľkou pomocou sú aj denné stacionáre, kde môžu seniori plnohodnotne prežiť deň a na večer sa spokojne vrátiť domov s pocitom plnohodnotne a zmysluplne stráveného času. Je otvorený každý deň pondelok až piatok od 7. hodiny do 17. hodiny, kde sa im venujeme, kde majú masážne kreslá, majú stacionárne bicykle, vyrábame s nimi rôzne predmety, a majú tu zabezpečenú stravu, pitný režim. V tejto súvislosti si možno mnohí položia otázku, ako sa senior do toho zariadenia dostane. Sú rodiny príslušníci, ktorí starkých vozia tam a späť, no nie vždy je to možné. Sú starkí, ktorí to majú do zariadenia naskok, no ostatným, aby nemuseli podstupovať riziko cestovania či prechádzky na vlastnú päsť, ponúka zariadenie Medic M bezpečnosť formou prepravnej služby. Odvezieme ich do aj zo zariadenia, takže ja si myslím, že keď nechcú celoročný pobyt alebo si myslia, že to ešte není pre nich vhodné, určite by som volila formu denného stacionára ambulantnej formy. V tej prvej vlne, keď sme boli zavretí, oni nám volali, či už otvoríme. Proste ten sociálny kontakt im veľmi prospieva. Nie je to, že sú doma zavretí alebo pozerajú do televízora. Tunak komunikujú, smejú sa, tešia sa. Máme harmoniku. Minule nám jeden klient chytil harmoniku, začal hrať, ostatné začali spievať. Proste stále to tu žije, úsmevy, radosť. A to, toto, keď my od nich cítime, tak to vás posúva ďalej, že to, čo robíme, je správne. Ja chodím tu nás do jedálne a takýchto šaškoch robíme. A také srdce, to som osobne ja tiež robila. Najdu sa aj starky, ktorí nepatria k fanúšikom zariadení pre seniorov a najlepšie sa cítia vo svojom domácom prostredí. Aj oni však potrebujú nie len pomoc pri rôznych činnostiach, ale aj ten kontakt či vľúdne slovo. A na to je určená služba opatrovateľská starostlivosť. Máme opatrovateľky, ktoré majú svoje osobné motorové vozidlo, kde sa vedia prispôsobiť, keď potrebujú na hodinu, na dve, na tri. Vedia ísť s nimi do obchodu, veď tí dôchodci si pozerajú, kde je čo najlacnejšie. Čiže vedia ich doprevodiť do toho obchodu, odniesť im nákup, takisto doprovod k doktorovi, alebo keď boli dušičky, ísť s nimi na hroby. Proste odbremeniť tú rodinu takýmito službami. Ďalšou veľkou pomocou pre seniorov a ich najbližších je aj domáca ošetrovateľská starostlivosť. Opatrovateľky, ktoré starkých navštevujú, vedia vyhodnotiť, či potrebujú aj pomoc sestričky. Oni nemusia nikde volať, ona automaticky zavolá kolegyni, sestrička príde, vedia vyhodnotiť situáciu, pretože jej každý deň s ňou vie posúdiť zdravotný stav. Už aj pre tú sestričku je to ľahšie. Čiže je to pre nich aj toto veľká výhoda, tá domáca ošetrovateľská starostlivosť. Touto cestou by som sa chcela poďakovať mestu Martin a hlavne odboru sociálnej starostlivosti za vynikajúcu spoluprácu. Stretávate sa aj s tým, že sú ľudia, ktorí naozaj nechcú ísť do tohto zariadenia, či už na ten trvalý pobyt, alebo možno, že iba ako do denného centra, pretože majú pocit, že sú ešte stále mladí, že ešte nie sú seniori? Každý deň sa s tým stretávame. Keď im povieme, že by im tu bolo fajn, že nech sa prídu pozrieť, tak povedia takú otázku, že ale ja sa nemôžem pozerať na nich, ako vyzerajú. Ale pritom oni sú rovesníci, čiže musia to niekedy aj prijať tú jeseň ich života, že je to ten kolobeh, že sú starší, síce je to niekedy pre nich náročnejšie, ale sú takí, čo sa prišli pozrieť, zmenili názor, chodia. Ja do obeda, do takej tretej som vždy tu. Tu na aj obedujem, aj potom ešte po obede robím. Vešiaky sme krásne lepili a tak, ako tamto je. Takže ja sa nenudím.